Prečo mám rád slovenské pesničky? Hoci som sa narodil v Amerike, moja prvá reč bola slovenčina. A doma stále bola hudba. Otec hral na harmonike a mama stále spievala. A keď prišli nejakých známych, tak stále bola slovenská zábava. A tiež, keď sme oslavovali Československý deň, sme sa obliekli do krojoch. A tu vidíte aj mamu, aj sestru, ako sú oblečení v krojoch, ako pochodujeme v New Yorku. A ja to filmujem. Môj otec robil v Lodenici a to som ja tam, ja vám kývam a vidíte tam, ako si prebierame šalát pre našu hydinu. Tam sme mali priestor, kde bolo miesto pre búdy a otec si postavil také búdy pre našu hydinu. A tam sme mali sliepky, sme chovali zajacov a občas aj prasce. A keď sme mali zabíjačku, tak sme mali klobásky a slaniny, také a čerstvé vajca, a to sme mali také kopanice. Takže som bol vychovaný na kopanicách, lenže tieto kopnice boli vo veľmeste v New Yorku, v Brooklyne, naproti 23. ulici v Manhattane. Jeden rok toľko snehu napadlo, že sme všetci museli odhadzovať, aby sme sa dostali k našej hydine. Keď som sa vrátil zo Slovenska prvýkrát v 60. roku, ja som priniesol tance a spevy, ktoré som nacvičil mojich žiakov na Slovenskej národnej škole. No vtedy sme nemali videokamera, sme nemali zvuk, ale vidíte, ako tancujú, ako sme sa nacvičili tú karičku. No, prečo spievame po anglicky? No preto, aby som si mohol zaspievať so svoju manželku. A tiež pre tú tretú generáciu, ktorá nepozná slovenčinu, ale rada počúva tie slovenské melódie. Ja som preložil tie slová tak, že ten obsah tej originálnej pesničky je zachovaný. What are you saying? Vydrž, ja ti to preložím. Just wait, ja ti to preložím. What do you think this instrument is made out of? Wood. It's made out of wood. Bamboo. What are the other characteristics? What do you notice Holes, here? 3 holes. Ah, it has 3 holes. It's made out of wood, it has 3 holes. It also has a little mouthpiece and something you blow into a little hole. And there's another hole on top. And there's another hole on top. That's what the sound has to come out of, exactly. Now this instrument is called a fuyara. And it's on the board, right here. Fuyara, it's a shepherd's flute. And it's made in Czechoslovakia. You see these pictures? That's where it comes from. It's made in the mountains where they raise sheep. And what they do is they take a piece of wood or tree. No, čo je to byť Slovákom a prečo sa venujem tomu folklóru? Ja by som povedal, že tie pesničky ma držia pri tom slovenskom duchu. Tie melódie, ale tie slova, zvlášť tie slova vyjadrujú to, čo je slovenskosť. My guest for the Slovakian Cultural Heritage Festival, who is here with us tonight, is Mr. Ed Konečkik. No. Well, we're going to have this super festival on September 27th. We're going to have lots of beautiful costumes, delicious food, some halushki, some palatsinki. Those are the pancakes filled with jam and all kinds of goodies. And we invite everyone to come there because we're going to have a super program. And
I think everybody will have a real treat. Niektorí Slováci zbierajú sklo, niektorí keramiku. A ja si zbieram spevy a tance a nahrávam video a spievam a účinkujem. A aj keď aj spievam v Amerike, je to skutočne zvláštny a krásny pocit, že ako Američan, americký Slovák, že môžem vystupovať na detve pred svojimi krajanmi a mať im čo povedať. Words of love, she whispered sweetly. I can't recall completely. I waited for tomorrow. I waited for tomorrow. Ja si myslím, že spievať po anglicky na Slovensku, že sa to nehodí. To je iba pre mojich krajanov. Ale to ste si vyžiadali. Ja si myslím, že na Slovensku by som si radšej zaspieval po slovensku. Keby som bol vtáčkom, letel by som záves, pozrieť sa, čo robí, pozrieť sa, čo robí, mamička. Toto je taká slovenská pesnička, ale done country style. Sa to volá Bodaj by vás. You've gotta keep on dancing while the music's playing. Though your feet are aching, ain't no use complaining. You can't stop the world from spinning, for the time just keeps on grinning. The band keeps playing, you gotta get up and dance. To je taká slovenská pesnička veselá, ktorá ja som vždy spieval, keď som bol žiak v Slovenskej národnej škole. Ale možno sa vám bude aj táto páčiť. Toto je taká tiež starodávna, ale som napodobil tie slovenské nástroje, ako cymbalom a husle, tak možno sa vám táto bude páčiť. Hej, padá rosička, spali by moje očička. Spali by moje, spali by aj tvoje, spali by duša moja oboje. Spali by moje, spali by aj tvoje, spali by duša moja oboje. Hej, padá listopad. No ja mám rád takú cigánsku hudbu. Ja som sa stretol so Sankom Dudíkom na Mijave v 60. roku, tak to na nás spôsobilo. Tak ja mám rád aj také ťahavé pesničky. A toto sú z východného Slovenska. Hej, totu, hej, mojej milej notu. Ja parobok kapušan, nemám žení, len som sám. Ja parobok kapušan, nemám žení, len som sám. Hej, na to mi je mladá žena, keď ja mám zo sebu dosť trápenia. Hej, na to mi je mladá žena, keď ja mám zo sebu dosť trápenia. Niečo nové som k tomu pridal, mám taký americký slovenský folklór. No podľa mňa, ja som už 6-krát bol na Slovensku a ja by som povedal, že Slováci na Slovensku si vážia tie tradície a tie slovenské pesničky a tú kultúru. Tu v Amerike, čo ja pozorujem, sú takí Slováci, ktorí už sú byť Američania, už trochu zabudnú alebo nedbajú, ja neviem, to už je ťažko povedať. Ale by som povedal, že niektorí už trochu zabudajú na tú slovenskosť. A tu sú aj také spolky a takí ľudia, ktorí mohli by podporovať kultúru a vyššie podporovať tie naše oslavy a nepodporujú. Tak som trochu nešťastný, že mohli by sme trochu vyššie byť Slováci tu v Amerike.
čo som ja Slovákom, ja si to vážim a je mi to veľmi milé. A ja si vždy pamätám, lebo mama vždy povedala, že no, keď nebudeš po slovensky hovoriť, že mi nedá jesť, tak podľa váhy vidíte, že som taký dobrý Slovák. A to si nikdy nezabudnem. Zabudol som sa vám predstaviť. Volám sa Edo Konečník a som učiteľ hudby Queens, mesta v New Yorku. I made it, honey. Ahoj, skončil som zlato. You know what those crazy Vieš, čo so mnou urobili tí blázniví filmári dnes ráno? Vyťahli ma na vrchol mrakodrapu, aby som hral na fujare. Až hore na strechu. To iba teba mohli nahovoriť, aby si na strechách Manhattanu hral na fujare. You sing an old song, I'll sing a new song. We'll make the whole world smile. La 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 la. La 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 la. La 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 la.